Pri 115 som dlhodobo dosiahol spotrebu 6,8 litra na 100 km. Keď tu v pozadí máte nejaké pole, nejaké počasie, je to celé také minimalistické, také zaujímavé. Tak sa poďme pozrieť, ako bude zrýchlovať. Dávam plný plyn. Nenechajte sa pri kúpe jazdenky oklamať podvodníkmi, ktorí ponúkajú búrané, zatopené a kradnuté autá, prípadne vozidlá v exekúcii a so skrytými vadami vyžadujúcimi opravy za tisícky eur. Stiahnite si prehľadný e-book so 71 jedinečnými tipmi, ktoré som sám zbieral a testoval viac ako 3 roky. Jednotlivé body vás prevedú celým procesom kúpy jazdeného auta a sú podložené obrázkami z praxe. Viac informácií o tomto e-booku nájdete na webe dominiccars.sk, link je uvedený v popise tohto videa. Na oslavu 30. výročia výroby modelu Sportage si Kia pre svojich zákazníkov pripravila špeciálnu edíciu 30, ktorá ponúka veľmi zaujímavý vizuálny balík, bohatú výbavu a to všetko za skutočne lukratívnu cenu. No a práve na takýto Sportage edície 30 sa pozrieme v tomto podrobnom videoteste a musím vám povedať, že toto auto naozaj stojí za pozornosť. Nielen tým, že akú má výbavu, aký má vizuálny balík, ale napríklad aj tým, ako zaujímavo farebne zladený má interiér. Mňa osobne dosť ohúril, som zvedavý, čo na neho poviete vy, keď vám ho ukážem. A ešte jedna vec je tu zaujímavá a to je motor. Totižto v minulosti v takýchto stredne veľkých SUVčkách prevládali najmä tie naftové motory, no v dnešnej dobe sa čoraz viac do popredia tlačia aj benzínové agregáty. A práve taký je pod kapotou tohto Sportageu. Je tu motor 1.6 TGDI s mild hybridným systémom. No a pokiaľ vás zaujíma, či sa tento motor k tomuto autu hodí, s akými spotrebami dokáže fungovať a všeobecne ako celý tento Sportage v edícii 30 funguje a či stojí za kúpu, tak sa pohodlne usaďte a poďte ho spolu so mnou do detailov objaviť. Kia Sportage v edícii 30 zaujme touto atraktívnou farebnou kombináciou sivej metalízy a čiernych doplnkov po celom vode auta. Páčia sa mi aj tie čierne strešné lyžiny, čierne kryty spätných zrkadiel, ale napríklad aj také čierne olemovania, či už tých samotných lemov alebo prahov. Samozrejme tá čierna farba pokračuje aj tu vpredu. A čo je veľmi fajn, tak táto sivá farba je nielen veľmi štýlová, ale aj veľmi praktická. Totiž toto auto teraz nie je zrovna úplne čisté, keď si pozriete tieto čierne lišty, tak vidno na nich dosť špínu, ale na tej sivej metalíze tá špína prakticky úplne zaniká. Takže je to celkom taký benefit, že toto auto nebudete musieť až tak veľmi často umývať, aby vyzeralo pekne. Čo musím pochváliť, tak to sú predné full LED-kové svetlomety, ktoré vynikajúco svietia v stretávacom aj diaľkovom režime. Majú dosť dobrý dosvit, také jasné, výrazné biele svetlo a je tu aj funkcia automatického prepínania diaľkových svetiel, ktorá funguje veľmi dobre. Obuté tu máme 19-palcové zliatinové disky kolies a tá veľmi pekná LED-ková svetelná technika pokračuje aj tu vzadu. A môžeme sa aj zrovna pozrieť na tie praktické atribúty Sportageu. Je tu takto výrazná kamerka. Batožinový priestor sa v tomto prípade otvára klasicky manuálne, no a potom sa vám tu naskytne pohľad na 562 litrov priestoru. Takže veľmi dobre, pekne využiteľný priestor. Sú tu aj rôzne také háčiky, také kotevné oká na spodnej strane. Je tu 12V 180W zásuvka, svetielko, plato, ktoré má po celej tej dĺžke vodiacu kolajničku, takže ľahko ho dostanete takto na miesto. Celkom rád som ho používal. No a je tu možnosť aj sklopiť zadné sedadlá takto z kufra potiahnutím tejto páčky. No následne, keď sú celé sklopené, tak tu vzniká rovina voči dnu kufra, čo pochvalujem. No a pochvalu si zaslúži aj objem paľivovej nádrže, ktorý je na úrovni 54 litrov, čo vzhľadom na veľkosť auta, veľkosť motora úplne postačuje. Tak, toto je ten veľmi zaujímavý interiér, o ktorom som vám hovoril v úvode. Je tu kombinácia umelej kože, alcantary a takého zaujímavého zeleného vojenského farebného zladenia s čiernou. Vyzerá to fakt vynikajúco, netradične. Osobne sa mi to veľmi páči. A celkovo sa mi páči aj to materiálové spracovanie, že celý tento panel dverí je napríklad vyrobený z tej príjemnej alcantary. Lakťová opierka vo dverách je
pekne mekučká z takej tej umelej zelenej kože, taktiež zelený je celý tento panel dverí, taký už plastový. Tu hore máme tvrdé plasty, ale osobne mi to nejako neprekáža. Tuto je taký zaujímavý dekor, ktorý tak trošku imituje karbón, chromová kľúčka dverí. Máme tu aj tlačidlo na dvojstupňové vyhrievanie zadných sedačiek. Čo sa mi páči, to je také drobné praktické riešenie, taký háčik v zadnej strane tohto predného sedadla, kam si môžete zachytiť nejaké drobnosti. Inak tá zadná strana predného sedadla je plastová, takže nejaké deti, keď tu budú sedieť, tak vám nezakopú tú veľmi príjemnú kožu. A je tu aj takáto veľká priehradka, taká kapsa na odloženie vecí. V strede sú výduchy ventilácie, je tu taká menšia priehradka na odloženie vecí. No a taktiež vo dverách je iba taká dosť malá priehradka. Čakal som, že bude o niečo väčšia, čiže sem zmestíte naozaj iba takú menšiu fľašku. Ale je tu zase veľký reproduktor audiosystému, ktorý veľmi dobre hrá. Takže niečo za niečo. Čo sa mi páči, tak toto stredné sedadlo je celé potiahnuté tou príjemnou alkantarou, s tým, že je tu aj vyklapateľná lakťová opierka s dvoma držiakmi na nápoje. A keď sme ešte pri tých sedadlách, tak musím povedať jednu dôležitú vec, že oni majú polohovateľné operadlo. Toto je taká maximálna poloha. Viete si ho postupne naklopiť až do takejto príjemne ležatej polohy, kde v pohode obsedíte aj na nejakých dlhších cestách. Toto zadných pasažierov určite poteší. No a stredného pasažiera celkom poteší to, že to stredné sedadlo nie je vyslovene, že úzke a nie je ani vyslovene nepohodlné. Aj s mojou výškou 186 cm tu mám celkom miesto, celkom dobre sa mi tu sedí. Ten stredový tunel je dosť široký a je aj celkom taký vyšší, ale napriek tomu si myslím, že tie chodidlá si to viem dať bez toho, aby sa mi nejako extrémne bili s tými chodidlami krajných pasažierov. A celkovo si vďaka tomuto myslím, že ten Sportage vie byť regulérne trojmiestne auto tu vzadu pre menších dospelých ľudí. A ešte jednu vec pochválim. Tu z bokov predných sedačiek sú USB-C porty na nabíjanie zariadení. Takto vyzerá kľúčik od Sportageu. Je tu samozrejme aj bezkľúčové odomykanie, takže s tlačením tohto čierneho gombiku na kľúčke si to auto takto jednoducho zamknete alebo odomknete. No a po otvorení dverí sa vám už hneď naskytne pohľad opäť na tú veľmi zaujímavú zelenú farbu. Celá táto lakťová opierka nie je vypracovaná. A taktiež je tu aj veľmi pekná alkantarová výplň dverí. No a tie samotné sedadlá sú vypracované z kombinácie tej umelej kože, ktorá je tu dole na opierke aj na sedáku, a alkantary, ktorá sa nachádza tu hore a na hlavovej opierke. Inak tá hlavová opierka je celkom aj taká príjemná, taká mäkšia, takže je aj celkom radosť si o to opierať hlavu. A musím povedať, že veľmi dobre sa v tých sedadlách sedí. Akože sú aj dosť široké, aj dosť príjemné, pohodlné. Jediná vec, čo mi tu možno trošičku chýbala, keď už je vonku takto teplejšie, tak to je ventilácia. V tomto prípade v tejto výbave nie je tu iba vyhrievanie, ale je tu aj vyhrievanie volantu. Zvyšok tejto prístrojovej dosky už pravdepodobne veľmi dobre poznáte. Je to v podstate tá stará známa moderná architektúra prístrojových dosiek Kia. Veľmi dobre zvládnutá. Tento veľký panel displejov vyzerá štýlovo, vyzerá to tak elegantne, minimalisticky. Zároveň tento infotainment má veľmi peknú takúto domovskú obrazovku, rýchlo reaguje na dotyky, nemá tendenciu nejako sekať, nejako zamrzať a taktiež tie jednotlivé možnosti sú v ňom inteligentne, intuitívne porozmiestňované, takže ľahko sa s tým naučíte robiť. V tých nastaveniach si môžete ohromne veľa vecí ohľadom toho auta ponastavovať. A snáď jediná výčitka k nemu bude smerovať k spárovaniu s telefónom. Samozrejme je tu možnosť spárovať ten infotainment cez Bluetooth s telefónom, potom si tu prehrávate hudbu z telefónu alebo vykonávate hovory. No ako náhle chcete využívať Apple CarPlay alebo Android Auto, tak si musíte ten telefón už pripojiť káblom. To je celkom škoda, čakal by som, že už tu bude bezdrôtové riešenie. Vynikajúce riešenie, ktoré som už viackrát spomínal, tak je tento panel ovládania ventilácie, ktorý viete jedným klikom prepnúť na panel ovládania rádia, kedy sa tu zobrazia skratky na jednotlivé menu toho infotainmentu, takto si pridávate, uberáte hlasitosť. No a kliknutím tohto jedného tlačidielka to zmeníte na displej ovládania ventilácie, vtedy si tu ovládate teplotu dvojzónovej klimatizácie, prípadne smery prúdenia vzduchu, otáčky ventilátora a ďalšie veci s tým súvisiace. Je tu inak aj taká inteligentná funkcia vnútornej cirkulácie vzduchu, že keď to auto podľa údajov z navigácie zaregistruje, že sa blížite k tunelu, tak vám automaticky zapne vnútornú cirkuláciu. Keď viete von z tunelu, tak vám ju vypne. A taktiež si tu viete nastaviť, aby sa vám automaticky zapla na chvíľu tá vnútorná cirkulácia, keď aktivujete ostrekovač okna, takže pokiaľ nemáte radi tú vôňu alebo pre niekoho zápach tej kvapaliny do ostrekovača, tak si zapnete túto funkciu a máte od toho celého pokoj.
Čo sa týka praktickosti, je tu takáto celkom veľká priehradka v stredovom tuneli s takýmito dvierkami, ktoré si viete otvárať, zatvárať. Je tu 12V 180W zásuvka, USBčko, USB-Cčko. Tu máme takúto veľkú tiahnúcu sa priehradku, ktorú týmito dvoma gombíkmi viete takto pekne premeniť na dva držiaky na nápoje. Je tu lakťová opierka, ktorá nie je nejakým spôsobom nastaviteľná, ale je celkom dlhá, aj v takej fajn výške, takže úplne mi vyhovuje. Tiež sa mi páči to zelené prešívanie. V nej je taká stredne veľká odkladacia priehradka. Vo dverách sú celkom veľké priehradky, už kde zmestíte aj väčšiu fľašku a je tu samozrejme takáto priehradka pred spolujazdcom. No a ukážem vám ešte tento virtuálny prístrojový štít. Môžete si cez nastavenia v tomto infotainmente nakonfigurovať, aby sa ten jeho dizajn automaticky menil podľa zvoleného jazdného režimu. Takže ja keď si dám napríklad jazdný režim normál, tak je takýto. Športový režim tak vyzerá takto. Ale viete si to aj nezávisle od jazdného režimu vybrať, že ktoré z týchto troch zobrazení tu chcete mať. Alebo je tu ešte jedno také zaujímavé zobrazenie. Takýto, ktorý sa volá, že odkaz na čas a počasie, keď tu v pozadí máte nejaké pole, nejaké počasie, je to celé také minimalistické, také zaujímavé. No a v strede medzi budíkmi si môžete klasicky na volante prepínať údaje palubného počítača, prípadne nejaké takéto animácie toku toho krúťaceho momentu, ako sa využíva energia z batérie, keďže toto je mild hybridný pohon. Takže taký ten štandard. Osobne som veľmi príjemne potešený celkovým tým zobrazovaním tohto virtuálneho prístrojového štítu. Je to všetko také ergonomické, intuitívne a páči sa mi ešte jedna vec, že pokiaľ si chcete vypnúť systém na udržanie v jazdnom pruhu, ktorý sa vždy sám aktivuje, keď naštartujete, tak stačí podržať tento gombík na volante a je vypnutý, nemusíte sa kvôli tomu nejako hrabať v infotainmente. A taktiež pokiaľ si chcete napríklad aktivovať systém na aktívne udržanie v strede jazdného pruhu, stačí raz kliknúť tento gombík a to auto začne chodiť pekne v strede pruhu, opäť jedným klikom to takto deaktivujete. Super. Testovaný Sportage má pod kapotou spomínaný motor 1.6 TGDI. Je to turbom preplňovaný benzínový štvorvalec, ktorý má maximálny výkon 110 kW, maximálny krúťací moment 250 Nm. V tomto prípade poháňa všetky 4 kolesá a je tu 7-stupňová dvojspojková prevodovka. Čo musím pochváliť, tak ten motor, keď beží takto na voľnobehu, tak je mimoriadne tichý, kultivovaný. Keď tu takto beží aj ventilátor, tak ja absolútne ani nepočujem, ani nevnímam. Tu nie je ani že najmenšia vibrácia citeľná v interiéri, že by ste vedeli, že ten motor beží. Takže toto je super. No a je tu ten mild hybridný systém, takže vzadu je baterka a je tu taký ten zosilnený väčší štarter generátor, ktorý keď pustíte plynový pedál, tak rekuperuje trošku tú energiu do baterky a tá energia z baterky sa cez ten štarter generátor vie využívať tak, že ten štarter generátor trošku pomáha tomu spaľovaciemu motoru pri rozjazdoch alebo nejakých takých kritických situáciách, keď prudko zošľapnete plyn, aby ten motor rýchlejšie zareagoval. Osobne nejako veľmi necítim, že by tu ten mild hybridný systém bol, že na prejave toho motora sa to až tak veľmi neprejavuje, že asi by som nevedel povedať, či je tu iba klasický benzínový motor 1.6 TGDI alebo je tu ten mild hybridný systém, ale tak pravdepodobne má to nejaký ten pozitívny vplyv na spotrebu aj na celkovú takú odozvu auta. Keď sa radím spiatočku, tak sa nám tu ukáže parkovacia kamera, ktorá má takéto čiary, ktoré sa natáčajú spolu s natáčaním volantu. Nemá práve najsvetobornejšie rozlíšenie, ale má celkom taký širokouhlý pohľad a vidieť tam všetko, čo treba. Takže v zásade sa na to nemôžem nejako sťažovať. Malá výčitka bude ale smerovať k tej 7-stupňovej dvojspojkovej prevodovke. Totižto nie je to práve najplynulejšie fungujúca prevodovka, akú som zažil. S tým motorom 1.6 TGDI si až tak podľa mňa veľmi dobre nerozumie a prejavuje sa to hlavne tým, že niekedy, keď sa rozbiehate, ako napríklad teraz, ja som iba jemne stlačil plynový pedál, vtedy sa nič nestalo, tak som ho stlačil trošku viac a vtedy tá prevodovka zrazu prudko poslala až priveľa toho výkonu na kolesá a to auto má tendenciu buď trošku prehrabnúť alebo tak podskočiť dopredu, pokiaľ nenarábate veľmi citlivo s tým plynovým pedálom. A ono hlavne, keď parkujete, robíte také tesné manévre, že potrebujete sa len trošičku posunúť dopredu, trošičku dozadu, tak tedy tá prevodovka vie niekedy tak trošku zahaprovať, že niekedy to auto tak trošku poskočí alebo vyštartuje trošku prudšie, ako by ste chceli, alebo naopak nevyštartuje tak rýchlo, ako by ste chceli. Že ono treba si trošku nájsť takú tú symbiózu vás ako vodiča s tou prevodovkou. Ja po týždni jazdenia som si stále ešte úplne nezvykol, ale verím, že keď s týmto autom budete jazdiť dlhšie, tak sa naučíte, ako na tú prevodovku ísť, ako šlapať na ten plyn, aby ste sa s ňou zžili.
A ono, kedy hlavne cíti trošku také tie nie úplne plynulé rozjazdy, tak to boli situácie, keď som sa potreboval tak plynulo rozbehnúť v kopci. To tá prevodovka vyslovene, že neznáša. Že keď som išiel do parkovacích garáží, kde sú také strmšie stúpania a potom musíte zabočiť prudko doľava alebo doprava a potrebujete veľmi citlivo narábať s plynom, tak tedy tá prevodovka vie niekedy zafungovať tiež tak nie práve najplynulejšie. No a čo musím povedať, tak ani pri tom samotnom radení nie je vždy úplne taká plynulá. Ono, keď chodíte takto komfortne, že nešľapete veľmi na ten plynový pedál, tak radí veľmi hladúčko, že ani nevnímate tú jej prácu. Teraz napríklad preradila, ani som si nevšimol, že preradila, ak by som sa nepozeral na ten otáčkomer. Ale ako náhle jazdíte dynamickejšie a tá prevodovka radí pod plynom, tak vtedy tie zmeny rýchlostných stupňov nie sú ani práve najrýchlejšie, že celkom tam cíti také dlhšie prerušenia toho krúťaceho momentu, ako sa vymieňajú tie spojky. Ono pri dvojspojkových prevodovkách som ja zvyknutý, že fungujú trošku rýchlejšie, ako funguje táto. A druhá vec, že aj keď sa radia tie rýchlostné stupne pod plynom, tak tie zmeny nie sú také plynulé z toho hľadiska, že tiež trošku tú posádku tak ako keby tou zotrvačnosťou posunie dopredu, potom naspäť do sedadla, že najviac tej prevodovke fakt vyhovuje také pohodlné, komfortné jazdenie, vtedy funguje hladúčko a nemôžeme jej nič vyčítať. Pri tom dynamickejšom jazdení to nie je vždy úplne ideálne. Čo sa týka podvozka, tak ten je taký tuhší. On nie je tvrdý, že by bol nepohodlný, nepríjemný, ale tu jeho tuhosť pocítite, keď trafíte väčšie ostré nerovnosti. Pokiaľ sú tie ostré nerovnosti také menšie, tak ten podvozok ich krásne zhltne, ale ako náhle idete cez nejaký väčší, ostrejší spomalovač, tak dosť ten podvozok vie dať takú ránu do karosérie, takže s týmto treba počítať. Na druhej strane ale také tuhšie, možno jemne športovejšie naladenie toho podvozka oceníte, keď budete dynamickejšie rezať zákruty, že ten Sportage je veľmi taký stabilný, má veľmi predvídateľné jazdné vlastnosti a celkovo aj pri jazdení v zákrutách som sa ako šofér cítil dobre, aj ma celkom bavilo také jazdenie po okreskách. Čo napomáha tým jazdným vlastnostiam, tak to je pohon všetkých 4 kolies, ktorý je tu elektronicky, automaticky riadený, takže keď to auto cíti, že potrebuje trošku ten zadok pomôcť predku, tak tam pošle nejaký ten krúťací moment. Funguje to dosť inteligentne, dosť príjemne. Aj v takých situáciách, že keď vám trošku začne to auto ísť napríklad nedotáčavo po nejakej mokrej ceste v zákrute, tak elektronika pošle nejaký ten výkon viac na zadok, aby sa to auto zrovnalo, takže toto ma teší. Tie reakcie sú príjemné, takže netreba tu nejako veľmi dlho čakať, kým tá elektronika sa rozhodne a pripojí ten zadok. A čo ma veľmi teší, čo poteší možno aj mnohých z vás, tak to je možnosť zapnúť si tu lock, čiže v podstate uzatvoriť medzinápravový diferenciál, medzinápravovú spojku. No reálne to nie je taký ten klasický lock ako pri nejakých teréňákoch, ale keď si to aktivujete, tak to auto bude permanentne posielať viac výkonu na ten zadok, nebude to až tak elektronika obmedzovať a riadiť ako v bežnom automatickom režime. Takže keď budete v nejakom väčšom teréne a budete potrebovať mať v zásade permanentnú štvorkolku, tak si to môžete aktivovať a budete to tu mať aktívne. Takže toto ma teší. No a okrem toho sú tu tie štandardné jazdné režimy, čiže Eco, Normal a Sport, pričom v tom športovom režime sa priostrí reakcia na plynový pedál, priostrí sa nejako funkcia tej prevodovky a tak, že to auto je celkovo také trošku živšie pocitovo, ale osobne som veľmi tú funkciu Sport až tak nevyužíval. V zásade ten Sportage je príjemné auto, aj ten záťah, keď si takto dáme plný plyn, tak nie je vyslovene zlý, aj ten motor má celkom fajn zvuk, ale zase nemôžem povedať, že by to bolo nejako športovo naladené auto, že by vás vyzýval ten Sportage, aby ste si užívali športovú jazdu. Práve naopak, že on sa aj s týmto motorom skôr cíti dobre pri takej bežnej, komfortnej, ležernej jazde a na takéto športové vybláznenie sa nie je úplne stvorený. Čiže ten športový režim som až tak veľmi nepoužíval, v tom normálnom režime to auto funguje úplne optimálne. Čo ste si možno teraz všimli, keď som pustil plynový pedál, tak to je to, že tá prevodovka využíva aj režim plachtenia. To ma teší. Keď pustíte plyn a jednoducho idete povedzme po rovinke alebo jemne dolu kopcom, tak to auto vie úplne vyradiť a nechá vás plachtiť. Na druhej strane sú potom situácie, keď pustíte plynový pedál a to auto si nechá zaradenú rýchlosť a vtedy sa prejavuje práve ten mild hybridný systém, že cítiť tu také intenzívnejšie spomalovanie, ako je bežné brzdenie motorom, že cítiť, že je to ten štarter generátor, ktorý dobíja baterku. Vďaka tomuto auto výraznejšie spomaluje po pustení plynu ako bežné auto bez mild hybridu. Čiže v zásade viete tu častejšie brzdiť motorom, napríklad aj v meste, kebyže iba tak jemnúčko si chcete pribrzdiť, tak viete tu využiť to brzdenie motorom
a vďaka tomu sa nemusíte stále dotýkať toho brzdového pedálu. Na druhej strane nie je to tak intenzívna rekuperácia ako pri elektromobiloch alebo plug-in hybridoch alebo klasických hybridoch, čiže nečakajte od toho, že budete stále brzdiť iba tak, že pustíte plyn, ale má to nejaký ten efekt a myslím, že v mnohých prípadoch to trošku vie pomôcť. A čo spotreby? V meste som sa tu hýbal so spotrebou 7,3 litra na 100 km po Bratislave. Pri 115 som dlhodobo dosiahol spotrebu 6,8 litra na 100 km a pri ďalničnej 130 sa tie spotreby dlhodobo hýbali na úrovni 7,8 litra na 100 km. S tým, že na 7. prevodovom stupni točí ten motor pri 130 2400 otáčok za minútu a nameral som tu hlučnosť 68 decibelov. Čo vás ale určite bude zaujímať, tak to je dynamika toho benzínového motora 1.6 TGDI. Tak sa poďme pozrieť, ako bude zrýchlovať. Dávam plný plyn. A sme na 100. Tu ste mali možnosť aj vidieť také tie trošku dlhšie prerušenia pri radení tých rýchlostných stupňov. Celkovo ale môžem povedať, že ten motor je v celku fajn dynamicky naladený. Rozhodne to nie je žiaden trhač asfaltu a pokiaľ máte radi dynamiku, tak tento motor vás neohúri. Ale myslím, že na hmotnosť tohto Sportageu, ktorá je na úrovni 1648 kg, ten motor úplne postačuje. Možno keď ho viacej naložíte to auto, tak niekedy si už budete musieť tak trošku premyslieť, že ako budete predbiehať v stúpaniach a tak, že nemá to výkonu na rozdávanie, ale pre bežne jazdiaceho vodiča bude podľa mňa úplne vyhovovať. A hlavne má veľmi pekný prejav aj v otáčkach, aj takto pri plynulej jazde, takže v tomto smere som s tým úplne spokojný. A plus, ak chcete, je tu aj možnosť radiť si pádlami pod volantom, takže ak si chcete trošku vychutnať nejakú tú športovejšiu jazdu, tak toto si myslím, že tiež oceníte. No a čo sa týka asistentov, tak okrem spomínaného systému proti vybočeniu z jazdného pruhu a systému na aktívne udržanie v strede jazdného pruhu, je tu aj adaptívny tempomat, ktorý funguje veľmi dobre a je tu aj automatické krízové brzdenie v meste. To ma možno niekedy tak trošku prekvapilo svojou príliš veľkou opatrnosťou, totižto hneď niekoľkokrát počas tohto týždňa sa mi stalo, že ja som mal všetko plne pod kontrolou, dobrzďoval som k nejakému autu, ktoré bolo predo mnou. Je síce pravda, že som išiel možno tak trošku bližšie k tomu autu, ako by bolo bežné, ale nič nejako extrémne ohrozujúce a to auto viackrát za mňa duplo na brzdu, lebo si myslelo, že idem naraziť a viackrát sa mi tu zobrazila aj taká tá hláška upozorňujúca na krízové brzdenie, že pozor, brzdite, začal tu pípať, vibrovať volantom, aj keď v skutočnosti som reálne nebol v nejakej ohrozujúcej situácii. Takže tento systém je možno tak trošku nadmieru opatrný, ale na druhej strane je to dobré, aspoň vás naučí jazdiť tak, ako by ste po správnosti jazdiť mali, nech sa nedostanete zbytočne do nejakých problematických situácií. No a povedzme si ešte niečo o tých cenách, keď už som vám povedal, že aké výhodné balenie je vlastne tento Sportage v edícii 30. Jeho základnú verziu s predným pohonom, manuálnou 6-stupňovou prevodovkou, týmto motorom 1.6 TGDI, kúpite s aktuálnou akciovou cenou za 31 390 eur. A ak by sa vám páčil Sportage edície 30 s pohonom všetkých 4 kolies s touto 7-stupňovou automatickou dvojspojkovou prevodovkou, tak pripraviť si musíte 35 690 eur. Za mňa veľmi dobrá hodnota za veľmi fajn peniaze, takže ak sa Sportage tejto generácie páči aj vám, tak zvážte, či túto ponuku nevyužiť. A čo musím povedať, tak aj ten motor 1.6 TGDI nie je do Sportageu zlý. Aj po stránke tej spotreby samozrejme nie sú tu také tie super dobré spotreby ako pri dieselových motoroch, ale vzhľadom na to, ako veľké auto toto je, tak si myslím, že ten motor dokáže jazdiť za veľmi fajn spotreby, takže rozhodne sa ani toho benzínového motora netreba obávať. Verím, že v tomto videoteste som vám ukázal čo najviac toho, čo ste o Sportage edície 30 potenciálne chceli vedieť. Ako vždy, nezabudnite sledovať aj sociálne siete Instagram, Facebook a TikTok Dominik Cars, kam pravidelne pridávam ďalšie zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už čoskoro pri ďalšom videoteste. Čaute!